Nachádzame sa v bývalom benediktínskom kláštore v Hronskom Beňadiku. Kláštor bol založený Gejzom I, ktorý vydal listinu zakladaciu v roku 1075. Pôsobil tu rád benediktínov a neskôr v čase renesancie bol kláštor premenený na pevnosť z dôvodu tureckého ohrozenia. A keď toto pominulo, tak kláštor sa tu už nikdy neobnovil, ale vždy toto slúžilo na cirkevné účely. Momentálne tu nepôsobí žiadna rehoľa. V 16. storočí bol ten benediktínsky rád, ktorý tu pôsobil, rozpustený. Vlastníctvo kláštora prešlo pod Ostrihomskú kapitulu a vlastne už tu neboli opáti, ale kráľ menoval gubernátorov. V rámci pamiatkových výskumov sa skúma hlavne stavebno-historický vývoj objektu. Rôzne situácie, zisťujú sa rôzne prestavby. Pred začiatkom samotnej obnovy Krajský pamiatkový úrad na základe poznatkov, ktoré má z obhliadky, rozhodne o tom, akým spôsobom sa bude obnovovať jednotlivý pamiatkový objekt a predpíše realizáciu pamiatkových výskumov, prípadne reštaurátorského výskumu. V najhoršom stave bola sýpka a strechy. Tu konkrétne máme zachované renesančné omietky napríklad, ktoré niektoré nie sú v dobrom stave, ale nie sú ani také, aby boli potrebné ich odstrániť. Súčasná obnova prebieha už od roku 2011, kedy vlastník požiadal Krajský pamiatkový úrad o vydanie rozhodnutia k zámeru obnovy tých najviac poškodených častí. Začalo sa s výskumami a následne sa prešlo k obnove. Najväčším takým asi prekvapeniam prichádza až potom pri realizácii. Napríklad na južnom barokovom krídle, na tej južnej fasáde, tak tam boli počas reštaurovania odkryté dva zaslepené okná, o ktorých sme si mysleli, že boli dodatočne zaslepené kvôli nejakej funkcii v interiéri, ale nakoniec sa zistilo, že od počiatku, od toho 18. storočia boli zaslepené, pretože sa tam našla originálna výmalba iluzívneho okna. A vlastne na toto sú špecialisti reštaurátori, ktorí dokážu zvoliť vhodný technologický postup na to, aby boli jednak tie omietky napríklad zachránené, upevnené, ale aj doplnené vhodne, aby vlastne obnovený objekt pôsobil jednoliato, kompaktne. V čase, keď už sa rozbehne obnova nejakého objektu, tak už sú nastavené všetky veci, spôsob reštaurovania napríklad, už je nastavené aj to, ako má vo finále vyzerať ten objekt a Krajský pamiatkový úrad chodí na kontrolné dni, kde sa vlastne zhodnotí už vykonaná práca. V prípade, keď je nejaký nepredpokladaný nález, tak sa všetci stretneme a vyhodnotíme to a rozhodneme vlastne, čo s ním ďalej. Či sa bude prezentovať, alebo sa len zakonzervuje a nebude sa prezentovať ďalej. Tento kláštor v Hronskom Beňadiku je veľmi špecifický aj tým jeho stavebno-historickým vývojom, ale aj tým, že je to kláštor, že nie bežne sa veľmi s takouto architektúrou stretávame, takže naštudovanie všetkých súvislostí, ktoré s týmto súvisia a potom aj celkovo ten jeho stavebno-historický vývoj je veľmi zaujímavý. Obnova kláštora prebieha už viac ako 10 rokov, ale ja si myslím, že je tu roboty ešte na ďalších 10 rokov. V podstate máme obnovené fasády na väčšine kláštora. Obnovu čaká kostol a potom interiéry. V budúcnosti nás čaká obnova Rajského dvora, čo bude celkom výzva vzhľadom na to, že ten stredoveký kláštor zanikol. Mal menšiu rozlohu ako tento súčasný a kláštor sa ďalej nevyvíjal ako kláštor, ale ako pevnosť. Takže tá interpretácia toho Rajského dvora bude veľmi zaujímavá.